Dobrý deň, milí diváci. Vítajte pri ďalšom vydaní správ Spojka TV. Keďže školský rok sa nezadržateľnou rýchlosťou blíži ku svojmu úspešnému koncu, prázdniny sú za rohom, nám nezostáva nič iné, ako sumarizovať zážitky a skúsenosti, ktoré sme spoločne nazbierali. Verte nám, ani v druhom polroku sme sa vôbec nenudili. Každý mesiac priniesol okrem vyučovacieho procesu množstvo zaujímavých aktivít. A o čom hovoríme? Poďme si spoločne zaspomínať. Začíname týždňom, ktorý sa niesol v znamení rodiny a pripomenul nám, aká je v skutočnosti rodina dôležitá. V rámci týždňa rodiny sme na Spojovej mali možnosť zažiť veľké množstvo aktivít s rodičmi, o ktorých nám viac povie pani učiteľka Juričková. Pani učiteľka, prečo sa škola rozhodla zorganizovať práve takúto akciu? Naším cieľom bolo v prvom rade zapojiť rodičov, vašich rodičov do našej školy a naplniť tak akýsi pomyselný trojuholník žiak, rodič a dieťa, pretože bez vašich rodičov nie ste ani vy, ani my kompletní a snažili sme sa vtiahnuť práve rodičov, aby videli nielen naše priestory, ale to, aby sa zúčastnili toho vzdelávacieho procesu a aby nám priniesli možno aj takú novú energiu, nové svetlo do rôznych vzdelávacích aktivít a aby ten náš výchovno-vzdelávací proces, ktorý teda máte možnosť vy zažívať, aby bol taký pestrejší. A ako tento týždeň prebiehal? Ako si povedala, týždeň bol plný rôznorodých aktivít. Pondelok sme mali športový deň, kedy žiaci mali možnosť si zašportovať s rôznymi našimi športovými hviezdami. Takými hviezdami tu bol teda chodec olympionik Matej Tóth, potom sme tu mali Nasťu Kuzminu, mali sme tu aj futbalistu Mareka Hamšíka, s ktorým mali možnosť zahrať si nielen teda žiaci prvého aj druhého stupňa, ale aj otcovia, ktorí, myslím si, že ich to veľmi oslovilo a teda prišli v celkom slušnom počte. V utorok sme mali taký trošku oddychový deň, v stredu sme mali slávnostnú akadémiu, ktorej sa zúčastnili teda nielen naši žiaci, ale čo musím teda aj poďakovať veľmi pekne vašim rodičom, ktorí neváhali, odhodili okolky, hanbu, trému a zúčastnili sa teda slávnostnej akadémie ako účinkujúci. Štvrtok sme mali teda rodičov pri rôznych umeleckých aktivitách a piatok náš školský klub mal rôzne aktivity s rodičmi. Či spoločenské hry, kreslenie, tancovanie a spoločné trávenie voľného času. Štvrtok sme ešte teda vyzývali rodičov, aby celý tento týždeň darovali krv pre dobrú vec. A celý tento náš týždeň sa niesol v takom charitatívnom podtóne, pretože výťažok zo stredajšej slávnostnej akadémie bol venovaný teda charitatívnemu cieľu a výťažok teda vyše 1000 eur sme darovali súrodencovi, teda bráčekovi jednej našej prváčky, ktorý nemá možnosť vzdelávať sa teda v našej škole a potrebuje také špeciálne vzdelávacie aj prostredie, aj rehabilitácie, takže venovali sme to súrodencovi našej žiačky. 45 žiakov našej školy sa na jeden celý týždeň stalo cestovateľmi, ktorí sa môžu pochváliť, že zvládli prejsť viac ako 3000 kilometrov. Aké krajiny navštívili? To sa dozviete v nasledujúcej reportáži. Takže v školskom roku 2023-2024 sme sa v rámci predmetu anglický jazyk rozhodli zorganizovať jazykovo-poznávací pobyt na Britských ostrovoch v spolupráci s cestovnou kanceláriou FIFO. Tento pobyt sa odohral koncom mája roku 2024. V podstate vybratých bolo skoro 50 žiakov z našej školy. Cestovali sme autobusom a cestovali sme veľmi dlho. Prešli sme v podstate skoro 3000 kilometrov, tam aj naspäť. Prešli sme krajiny ako Nemecko, Francúzsko, Belgicko a nakoniec sme skončili v Anglicku, kde sme navštívili miesta. Ako prvé miesto, ktoré sme navštívili na Britských ostrovoch, bolo mestečko Hastings, ktoré je významné či už z historického hľadiska, alebo významné z kultúrneho hľadiska, z historického hlavne kvôli tomu, že sa tam odohrala bitka v roku 1066, kedy normálne dobili Britské ostrovy. Ďalej sme sa potom presunuli do mesta Brighton, veľmi známeho, populárneho prímorského mestečka, ktoré je známe svojim mólom. A následne sme išli nocovať do hotela. Na druhý deň sme potom navštívili mesto Bath a Salisbury. V Salisbury sme si pozreli katedrálu,
Zostali sme z nej prekvapení, aké niečo také obrovské dokáže byť postavené za taký krátky čas, ako povedal pán sprievodca, trvalo to približne 50 rokov. A v meste Bath sme videli rímsky kúpeľný dom. Samozrejme už ten názov hovorí sám o sebe, že to bude kúpeľné mestečko. Videli sme krásne historické budovy a kanály vybudované v tomto meste. Na tretine sme navštívili hlavné mesto Anglicka, Londýn, kde sme začínali v časti Londýna, ktorá sa volá Greenwich, kde sa v podstate nachádza 0. poludník. Deti si urobili zo pár fotiek, v podstate stáli na západnej a východnej časti Zemegule naraz. Ďalej sme potom loďou cestovali k Big Benu, tam sme si odfotili, videli. Pán sprievodca nám o ňom niečo porozprával. Videli sme takisto Houses of Parliament, odkiaľ sme sa presúvali k sídlu britského premiéra. Tam sme mohli vidieť, ako veľmi dobre môže byť takáto oficiálna štátna budova strážená. Odtiaľ sme sa presúvali k Buckinghamskému palácu a zistili sme, že práve vtedy, keď sme tam boli, kráľ nebol doma. Následne sme mali dlhšiu prechádzku, smerovali sme na Times Square, navštívili sme ho, bolo to krásne námestie. Odkiaľ sme potom loďou cestovali k O2 aréne, kde sme si urobili náš posledný nákup a vybrali sme sa už na cestu naspäť na Slovensko. Cesta na Slovensko prechádzala aj Eurotunelom, tunelom, ktorý sa nachádza pod morom, takže sme si vyskúšali, aké to cestovať nielen nad, ale aj pod zemou. Všetkým v okolí je dobre známe, že my tu u nás na Spojovej radi športujeme. A ako taký športový deň vyzerá, nám priblíži pani učiteľka Trnková. By sme aj mohli. Pani učiteľka Trnková, čo čaká prvákov a druhákov na športovej olympiáde? No budú súťažiť v 3 disciplínach, hode plnou loptou, skoku z miesta do diaľky a v šprinte na 60 metrov. Keďže je blízko aj Deň detí, spojili sme to aj s takými trošku netradičnými súťažami, preťahovanie lanom, streľbou na bránu, na kôš a rôznymi inými zábavami. A čo čaká tých najšikovnejších? No tí najšikovnejší dostanú naozajstné medaily, diplomy a aby nebolo smutno ostatným, tak všetci dostanú čokoládové medaily. Ďakujeme. Záver školského roku je už tradične spojený s rozlúčkou našich deviatakov. To, čo si pre nás tento rok pripravili, nám ukážu nasledujúce zábery. Za tú lásku všetkých detí nech vám vravia naše kvety. No, bol to ale zaujímavý rok, Matúš. Áno, to teda bol Vicky. Nám už v tejto chvíli nezostáva nič iné, ako vám popriať krásne a zmysluplne strávený čas letných prázdnin. Budúcim prvákom na strednej škole držíme palce a veríme, že sa s ostatnými opäť plní energie a s úsmevom na tvári vidíme aj v budúcom školskom roku. Dovidenia!